sikkert deg til mamma kvar det ut. Chodź, ja przeżadzę. No neviem, či toto bol faul. Podľa mňa to nebol faul. Čo? Nebol to faul. Aj keď teda rozhodca to vidí asi lepšie, ale... Podplačil ho a padol. Výborné. Prvýkrát si prihrávali. Zase na peťke stojí, ani nie na peťke, na trojke. Dozadu napätý, zlé. No ale však hadzuj. Poveď hrajte. Pritvrďte už. Otáčaj.
mali akú žolbu. Jak náš? Presne. To bola prihrávočka. Offside. To bol offside, bol. Pán rozhodca. Súdi, offside nevidíš? Bol metrový offside. Ale jasné, že bol. Ne? Jasné, že bol. Nemusíš im pomáhať. Bol, jasné, že bol. Chuj, nevidí. Ty si musel pobehnúť, ty si schudol asi. Ty jebo. Hlavný beha iba po polke. To pekne buchlo. No, tak vieš, on pribrzdoval, zhoral sa otáčal. Áno, však jasné. Bohužiaľ. Zapískal, zapískal. Áno, však. Čo nehovorím. Nebola nejaká zákernosť, vieš, on bol proti pohybe. Áno. To sa stáva. Zase offside. Neverím. Už domino. Nemá komu. Kde? Teraz mohol 11 zapísať. Mohol. Lenže on je lenivý behať, on to nemôže vidieť zo stredu ihriska, vieš. Sa pozri, pozri sa na one, na jeho telesnú onu. Uh-huh. Neviem, jak môže on urobiť skúšky na rozhodcu.
Natesno. Dominik. Natesno, nech si ho zoberú, lebo je len ujde. On je rýchly ako voda. To je ona sebou! Šmaria. Dobre. Môžu tam nabiehať. Na jedenásku by som to dával. Chce Jairo chcel dať gól. Komu? Dobre, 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 dobre to urobil. Perfektne to spravil. Výborne, výborne to zahral. No, a už je to v piči. Ešte mu aj išiel. Aj ten chalom išiel na pravo, ešte aj cez, aj stred mal, aj kraj mal. Mal všetko voľné. Ale dobre to zahral. Tam bolo možno pol sekundičky neskoršia reakcia Zoranova, ale inak to zahral výborne. Aj Zoran tam potom, hovorím, že to bolo pol sekundičky. Thank you.
ešte, oné. Poď! Mišo! Je zbytočný. Čo mesko tu je? Thank you.
napríklad. Za stopermi. Jasné. Bol, však stál tam jak taká ona. Ale podľa zvuku to vyzeralo pauzu. Thank you.
7. Čo? Ešte 7 minút ešte. Čo tam obidvaja robia? To nám vrátil teraz ten gol, čo sme dostali z toho offside. Ha, ha, ha.